slávnemu odovzdávaniu cien. Ja poprosím vedúcich súborov a krojovaný pár, aby prišli na javisko. Postupne folklórny súbor Zobor. Folklórny súbor Ekonom. Som si ho zažil na vlastnej koži a ja sa tomu veľmi teším. Ja by som chcel práve všetkým poďakovať, všetkým účinkujúcim a moderátorom samozrejme. Ja by som chcel poďakovať organizátorom, lebo tí mali s tým naozaj veľmi veľa práce. A chcel by som povedať to, že určite sme si veľa zahrali, zaspievali, ale viem, že vznikli aj nové priateľstva, že sa prehlbila medzinárodná spolupráca, že sa prehlbuje na vysokých školách folklóra a to ma veľmi teší. Čiže ja ďakujem pekne za pozornosť, Veronika, a teším sa na akademickú Nitru 2025. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, čo povedať na záver? Akademický Zvolen je naozaj podujatie, ktoré tu má bohatú tradíciu a naozaj je to niečo nádherné, je to jedinečný festival, ktorý v podstate nikde vo svete neexistuje. Vy viete, že ja tieto príhovory väčšinou tak končím nejakou úsmevnou príhodou, lebo my organizátori máme naozaj niekedy také niekedy príjemné starosti s tými našimi folkloristami. Pred dvoma rokmi bola naozaj veľmi úsmevná príhoda, keď jeden súbor vyvešal jeden blok na starom internáte vyvešali dvere, hej, tak mali sme s tým trošku starosti a to vyvešali kvôli tomu, aby nás ochránili, hej, to nám ešte potom povedali. No, teraz sme sa presťahovali do nových priestorov, všetci bývali na novom internáte a tam sú protipožiarné dvere a to išlo oveľa ťažšie. Skúšali to, ale nepodarilo sa to. No, ale tých nástrah takého
folklorom opojeného folkloristu je okolo nového internátu viac. Vy všetci dobre viete, hlavne zamestnanci, ale aj teda obyvateľa mesta Zvolen, že máme jazierko hneď vedľa. A my ako organizačný štáb sme uzatvárali stávky, že ako dlho to vydrží, kým sa nejaký súborista to jazierko bude kúpať. Čo myslíte, ako to dopadlo? No ja vás nebudem napínať, nekúpal sa tam nikto. Takže vidíte, aký vyspelý kolektív. Ale nie sú vyspelé len tým, že sa tam jazierku nekúpali, ale myslím si, že vyspelé sú tým, čo tu predviedli, čo ste mali možnosť dnes vidieť. Naozaj je to kus roboty každého jedného telesa, ktoré tu bolo. Takže za to im patrí naozaj obrovský potlesk. Že nie je priateľ umelých rečí, tak to nebudem ani ja. Takže ja už to nebudem naťahovať a poprosím ťa, Veronika, poďme k vyhlasovaniu výsledku, lebo všetci si na to zvedaví, ako to dopadlo. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne. Diplom za úspešnú prezentáciu programového bloku získava folklórny súbor Sobor. Akademická Nitra nás čaká budúci rok. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz folklórny súbor Sobor. Taktiež diplom za úspešnú prezentáciu programového bloku získava folklórny súbor Ekonóm. Včerom dala v zákulisí takú rýchlovku francúzštiny. La Boyardé, diplom za úspešnú prezentáciu programového bloku. Opäť. Opäť diplom za úspešnú prezentáciu programového bloku. Oputuje folklórnemu súboru Stavbár. Také isté ocenenie poputuje folklórnemu súboru Ivan Planina. Úspešnú prezentáciu programového bloku folklórny súbor Poľana. Také isté ocenenie získava aj folklórny súbor Pastrina. Ocenenie Folklórna únia Slovenskej republiky udeľuje mimoriadnu cenu za štýlovú tanečnú interpretáciu kultúrneho dedičstva Srbska. Folklórny súbor Dukát. A pokračujeme ďalej. Cena za presvedčivé scénické spracovanie zvykoslovného pásma z Hontu. Folklórny súbor Technik.
Ďakujeme veľmi pekne. Ja v tejto chvíli poprosím primátora mesta Zvolen, inžiniera Vladimíra Maňku, aby prišiel na pódium a taktiež nám povedal pár slov a odovzdal cenu mesta Zvolen. Príjemný dobrý večer, pán primátor. Nech sa páči, ktorýkoľvek mikrofón je váš, pokojne aj vo stredu. Ďakujem pekne, pekný večer. Milí priatelia, každý primátor, každý mesto môže byť hrdé na to, ak má na svojom území také mesto, ako je aj naša univerzita. S ňou spolupracujeme naozaj desiatky rokov a vďaka nej sa naše mesto rozvíja. Či to už bol územný plán, ktorý sme pripravili pred 20 rokmi, alebo to, že tu máme firmu Continental, kde 230 ľudí robí vo výskume a vývoji a práve technická univerzita má na tom zásluhu, alebo sú to rôzne ekologické stavby, a ktoré aj sami pozvolenia pocítia aj v tomto roku, ktoré otvoríme a ktoré pripravujeme a ktoré behom 2 rokov vybudujeme. Čiže naozaj je to fantastická spolupráca a ona je naozaj taká široká, že dnes vidíme, že to je aj v takejto kultúrnej oblasti. Chcem sa poďakovať našej technickej univerzite pánovi rektorovi, ktorý som dneska telefonoval z Bruselu, že držíme túto krásnu tradíciu a vlastne už 52 rokov tento festival existuje, z toho 26 rokov akademicky zvolené. To si zaslúži naozaj potlesk a poďakovanie. Ja som sa dnes stretol so všetkými súbormi na pôde technickej univerzity a naozaj dnes pršalo a chýbalo 5 minút, aby nezmokli. Čiže mokli. A to, že univerzita sa naozaj do toho zapojila všetkými silami, o tom svedčí aj to, že pani kuchárky ich zachránili, keď im poskytli dážniky. A o tej všestrannosti a kvalite svedčia aj to, že samotné súbory dnes povedali, že naozaj strava na internáte je vynikajúca. Záverečnej ďakovnej reči chcela poďakovať aj tam kuchárkam a vrátničkám, takže, ale samozrejme, áno, strava, pretože to je to, čo je nevyhnutné, potrebné energie aj vo forme stravy. Ďakujem všetkým súborom, naozaj bolo to skvelé a tú pozitívnu energiu oni priniesli naozaj medzi nás a chcem sa poďakovať vám, bo vy ste skvelé publikum a vy ste to pozitívum vrátili 10-krát naspäť. Želám ešte príjemný pobyt a asi najlepšie pre nás bude, ak sa vrátia títo ľudia niekedy do Zvolena späť. Vedím, že aj tí, čo hodí klobúky, že ste mi vrátili a že aj oni budú z akcie do Zvolena vrátiť. Pekný večer. Cenu mesta Zvolen získava folklórny súbor Mladosť. Gratulujeme. Ja ďakujem veľmi pekne pánovi primátorovi za odovzdanie ceny. Ďakujem, ešte užívajte aj vy samozrejme večer. Teraz poprosím prorektora Technickej univerzity vo zvolenie profesora doktora inžiniera Jaroslava Šálku, aby odovzdal hlavnú cenu festivalu. Hlavnú cenu Zvolenskú fujaru získava, a teda laureátom festivalu Akademický Zvolen 2024 sa stáva folklórny súbor Borievka. Ďakujem.
krásne tancuje, spieva a hrá aj naďalej. A vôbec vám všetkým, ja ďakujem veľmi pekne prorektorovi Technickej univerzity, Anovi Šálkovi, taktiež Pálkovi Gejdošovi za odovzdanie cien a diplomov. V tejto chvíli poprosím, aby na pódium prišiel profesor inžinier Pavol Findura, PhD, prorektor Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, aby prevzal symbolickú štafetu festivalu. Príjemný dobrý večer. Verím, že pre vás bol príjemný, dobrý na trojku. Tak nech sa páči, môžete páni prísť k mikrofónu, symbolické prevzatie štafety. Vážený pán prorektor, ja chcem predať túto štafetu do Nitry. Je to opatrené takýmito stúžkami akademických zvolen 2024 a akademická Nitra 2025. A čo povedať? Sláva akademický zvolen 2024 a nech žije akademická Nitra 2025. Účastníci akademického zvolena, milovníci folkloru, vzácni hostia, príjemný dobrý večer. Dovolte aj mne, aby som trošku prispel pár slovami a zhodnotil vysokú úroveň festivalu. Poviem tak, že odborná porota odviedla veľký kus práce, lebo naozaj vybrať z toho, čo sme tu videli, z toho zostrihu, naozaj najlepší folklórny súbor je veľmi ťažké. Viem to už z akademickej Nitry, že hodnotí sa choreografia, tanec, spev, takže naozaj vybrať z toho najlepšie je naozaj niekedy veľmi ťažké. Treba tu aj spomenúť jednu vec, ktorá sa tu dnes nehovorila, a to je to, že toto je folklórny medzinárodný festival amatérskych súborov. Hej? Ale práve tí folkloristi nás o tom presviečajú, že naozaj sú to nie amatéri, ale profesionáli a to si zaslúži veľký potlesk. Ja som aj rád, že tak symbolicky mi odovzdáva túto štafetu práve Jaro Šálka, pretože je to kolega, dobrý kamarát a my si to s Jarom tak trošku striedame, pretože ja som rodák z Očovej, ja som sa odtiaľ osťahoval, Jaro sa tam prisťahoval, takže pán prorektor a aj všetci účastníci akademického zvolena, ja vás srdečne pozývam na 47. ročník akademickej Nitry, ktorá bude vlastne súčasťou Cyrilometodských dní Nitre, takže všetci ste srdečne vítaní. Ďalej ocenení aj za prevzatie štafety. Ďakujem ešte raz. A musím aj ja teda ešte pridať svoje. Ďakujem veľmi pekne organizátorom opäť za oslovenie v rámci teda moderovania. Ja som sa pozerala, že už je to štvrtýkrát, takže 8 rokov vlastne, čo moderujem teda toto veľmi príjemné, milé podujatie. A musím povedať, áno, blíži sa ku mne, Parko. Že ja vždy, keď sa oblečiem do toho kroja, až sa mi tak chlpy postavia a až sa mi tak skrátka slzy vojdu mi do očí, pretože je to naozaj také niečo, na čo som hrdá a hneď sa cítim tak sebavedomejšie a lepšie. Takže ďakujem za to, že tu môžem byť a že môžem byť súčasťou tohto festivalu. Takže ďakujem veľmi pekne organizátorom. Ako bolo povedané, ja to skúsim zrýchliť, pretože skutočne je nám všetkým veľmi teplo. Vidím to aj na našich súboristoch. Samozrejme ďakujem veľmi pekne ctenej porote, chlapcom, zvukárom za úžasný zvuk. Chalani, ďakujem. Dobrá robota. Inšpicientom. Zdivadla, samozrejme personálu,
tohto divadla. Taktiež už spomínané tety kuchárky, tety vrátničky, šoféry, ďakujem veľmi pekne Vládkovi, ktorý sa tu o mňa stará, Ivanke Vajdovej za každodenný iný nádherný kroj, v ktorom sa, ako som hovorila, som sa cítila úžasne, no a zabudla som ešte na niekoho, súbory. Takže veľmi pozor. Gaudiamus a bolo by povedané, že by sme sa mali postaviť. Takže nech sa páči, poprosím chlapci, verím, že to máte, že som vás nevychválila len tak pripravené. Yeah.